Určite už mnohí z vás navštívili zvláštny prírodný výtvor kráter vo Vyšných Ružbachoch. Málo kto však vie, že podobný kráter sa nachádza aj 20 kilometrov od Dolného Kubína v obci Rojkov. V oboch prípadoch sa nejedná o sopečný kráter, ako by sa mohol niekto domnievať, ale je to vlastne veľký minerálny prameň vyvierajúci v travertíne. Voda s obsahom oxidu uhličitého vytvorila za stáročia na travertínovej kope dieru v tvare krátera s priemerom asi 10 metrov. Keďže vyviera z veľkej hĺbky, jej teplota je stála po celý rok a dosahuje 20 stupňov. Niet preto divu, keď tu vidíme niekoho sa kúpať aj v zime. Obyvatelia Rojkova tak majú tak povediac priamo za humnami miniatúrne kúpele, ktoré im vybudovala matka príroda. Doplnili ich už len o drevené zábradlie a podlahu. Patrične sa o ne aj starajú, lebo veria, že táto voda má liečivé účinky. Raz za čas treba jazierko vyčistiť, pretože okrem bahna sa tu nájdu aj uhynuté živočíchy, čo neprežijú vysokú koncentráciu oxidu uhličitého. Preto tento prameň ľudia nazývajú aj zlá voda. Takže kto je trochu otužilý, hor sa do vody. Dúfajme len, že toto ojedinelé jazierko nepadne za obeť výstavbe diaľnice.